Takže dobrý deň prajem, vítam vás na pôde Národnej rady, kde sme dnes mali teda mimoriadnu schôdzu výboru pre obranu a bezpečnosť k tomu ohavnému incidentu, ktorý šokoval verejnosť v Miloslavove. A rozhodli sme sa tento výbor zvolať preto, pretože vnímame, že v podstate nejde o jediný takýto incident, že šikana je v našej spoločnosti a treba je teda venovať zvýšenú pozornosť. Samozrejme, že sme sa hlavne zameriavali práve na tento incident v rámci rokovania výboru, kde sme kládli detailné otázky, čo sa týka priebehu vyšetrovania, procesných úkonov a podobne. Ja môžem uviesť len toľko, že otázky, ktoré boli kladené, sa v podstate týkajú celého toho procesu, teda od momentu, kedy bola privolaná policajná hliadka, až po celé tie procesné úkony, až v podstate po objasňovanie neodkladných úkonov cez celý tento proces až do aktuálneho stavu vyšetrovania. Môžem povedať len pár indícií k tomu, s tým, že informácie, ktoré sme dostali, sú celkom zaujímavé a ten vývoj, ktorý bol aj zdokumentovaný aj teda médiami, tie informácie, ktoré nám boli poskytnuté, celkom aj vysvetľujú tú následnosť. Ide v podstate o to, že záchranku privolali podozrivé osoby a informácie, ktorú máme, tak predtým, ako prišla záchranka, tam už bolo policajné vozidlo, ktoré našlo teda poškodenú a začalo robiť prvé úkony s tým, že tie podozrivé osoby už mali pripravené nejakú takúto výhovorku, ktorú vlastne poskytli policajtom na mieste. Tí následne teda zabezpečili to, že boli vykonané nejaké dôkazy. Poškodená osoba bola odvezená do nemocnice, ale vzhľadom na to, že bola značne intoxikovaná, tak sa čakalo až na jej výpoveď až do vlastne skorých ranných hodín následujúceho dňa. Až vtedy vlastne bolo vznesené prvé obvinenie na základe jej výpovede a potom ďalšie vyšetrovanie viedlo k tomu, k ďalším odhaleniam, ktoré potom postupne bolo rozširované. Čo samozrejme je dôležité spomenúť je aj to, že sme preverovali teda aj prepojenia, ktoré boli spomínané aj na verejnosti a v médiách medzi podozrivou a osobou, ktorá pracuje v polícii. Vysvetlenie zo strany policajného zboru bolo také, že tento incident teda vyšetruje krajské riaditeľstvo a je zabezpečené to vyšetrovanie tak, aby osoba v podstate sa nemala ako dostať do styku s priebehom vyšetrovania, ktorá je teda zmieňovaná aj v rámci tých mediálnych výstupov. Dôležitá informácia je aj tá, že úrad inšpekčnej služby sa bude zaoberať týmto incidentom. A takisto sme požiadali, aby sa teda začal zaoberať aj inými incidentami a prešetril, či v podstate všetky tieto takéto incidenty, ktoré sú, aby boli prešetrované, že či sú teda robené v súlade s zákonom. Je tam samozrejme problém šikany nie je čisto len problémom policajného zboru, pretože vo svojich silách policajný zbor nemá, aby vyriešil alebo zabezpečil to, že nedojde k takýmto činom. Je to samozrejme záležitosť aj, či sa to týka už školstva alebo ministerstva práce a sociálnych vecí. Čiže je to celospoločenský a prierezový problém. Treba spomenúť, že sa my tejto téme venujeme celkom podrobne a myslím si, že aj čo sa týka ministerstva vnútra a tomu oddeleniu prevencie kriminality, či odboru prevencie kriminality, to takisto bolo rozšírené. Čo sa týka aj legislatívne, tejto téme sa tiež venujeme, viete veľmi dobre,
že bol schválený aj návrh zákona aj kyberšikane. To je v podstate môj zákon, ktorý som predniesol. Tieto zákony samozrejme sú relatívne krátko v procese, čiže uvidíme ešte, ako sa osvedčia. Každopádne venujeme tomu patričnú pozornosť. Ja by som ešte poprosil kolegu podpredsedu parlamentu, pána Grendela, aby sa vyjadril. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, dámy a páni. Požiadal som pána predsedu o zvolanie tohto výboru z dôvodu, že od začiatku medializácie tohto incidentu vznikali pochybnosti o tom, či orgány činné v trestnom konaní urobili všetko, čo urobiť mali pre vyšetrenie tohto prípadu. Z môjho pohľadu tento výbor bol mimoriadne užitočný a za kľúčové považujem dva závery. Poprvé, že ako už informoval aj pán minister, inšpekcia ministerstva vnútra preverí na 2 roky spätne, čo sa dialo v Miloslavove a či polícia náhodou v minulosti nezanedbala nejaké podnety od občanov v súvislosti s detskou šikanou. A ten druhý kľúčový záver z môjho pohľadu je ten, že trestné stíhanie vo veci začala polícia ihneď tú prvú noc, keď sa incident stal, keď poškodená prvýkrát vypovedala. To znamená, že trestné stíhanie vo veci sa začalo ešte pred zverejnením tohto prípadu. Ďakujem pánovi ministrovi za informáciu, že teda požiadal inšpekciu, aby preveril všetky okolnosti, udalosti v Miloslavove aj na 2 roky spätne. Ale to, že stíhanie sa začalo ešte pred medializáciou, považujem za veľmi dôležité a myslím si, že tento fakt tak trochu zanikol vo verejnej diskusii. Náš výbor nemá kompetenciu riešiť sociálny rozmer tohto incidentu alebo výchovno-vzdelávací rozmer tohto incidentu. My sme sa mohli zaoberať tým, čo robia orgány činné v trestnom konaní a počkáme si samozrejme aj na závery vyšetrovania inšpekcie. Z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Tak môžem Linhart, televízia TA3. Pán predseda, chcem sa pýtať, aký je teda záver z toho výboru, že v akom zmysle ste prijali nejaké uznesenie a či teda bude mať to stretnutie na túto tému ešte nejaké pokračovanie? Tak my sme samozrejme prijali uznesenie, v ktorom konštatujeme teda, že sme boli informovaní o priebehu vyšetrovania a prístupe teda polície k tomuto incidentu. A samozrejme, že sa budeme naďalej o tento prípad zaujímať. Zaujíma nás teda nielen to, aké výsledky prinesie vyšetrovanie, ale aké výsledky prinesie teda aj vyšetrovanie úradu inšpekčnej služby v tomto prípade, či teda polícia nepochybila. Pýtali na tú fotodokumentáciu tej údajnej obete, že či ste dostali na toto nejakú odpoveď, s ktorou ste by spokojní? My sme dostali odpoveď, že bol na takto policajt, ktorý prišiel na miesto činu, aj fotil, zároveň potom, keď poškodenú osobu odviezla sanitka, čo je logické, že musela najprv odviezť, tak bol zabezpečený aj technik a technik bol na mieste a zabezpečoval dôkazy. Čiže tá fotodokumentácia je? Je určite nejaká fotodokumentácia podľa vyjadrení krajského riaditeľa policajného zboru Bratislava. Máte ešte nejaké ďalšie otázky? Ak nie, ďakujem veľmi pekne, želám príjemný deň. Čo ešte? Ja by som sa chcela spýtať, mám otázku od kolegu, že ako vnímate teda cestu Maroša Žilinku do Moskvy? Či tam teda mal ísť a či je to podľa vás na disciplinárne stíhanie pána generálneho prokurátora? Začnem od konca. Čo sa týka disciplinárneho stíhania generálneho prokurátora, to je záležitosť ústavnoprávneho výboru, ktorý by mal toto preskúmať. Ja z pohľadu právno-bezpečnostného výboru by som skôr povedal, že rozhodnutie pána generálneho prokurátora ísť na oslavy 300. výročia ruskej prokuratúry, ktorá je svetovo známa krivením práva a obviňovaním a vôbec zatváraním politických väzňov a rôznymi veľkými historickými počinmi, ako sú gulagy a podobne, tak považujem samozrejme za nešťastné, nie je čo oslavovať. Takisto považujem za
až tragikomické, keď my uzatvárame, alebo teda generálna prokuratúra uzatvára bilaterálnu dohodu s ruskou prokuratúrou alebo generálnou prokuratúrou v oblasti spolupráce kybernetického zločinu a kybernetickej bezpečnosti. To, ja neviem, to už môžete uzavrieť aj dohodu o rozvoji demokratických princípov s Korejskou ľudovou demokratickou republikou. Všetko je možné, ale aký to má význam, to už ponechám potom na konkrétnych ľuďoch, ktorí to budú vyhodnocovať. Čiže vo všeobecnosti nešťastné rozhodnutie, už druhýkrát sa s nimi stretol. Nemyslím si, že to naozaj korešponduje aj so zahranično-politickými záujmami Slovenskej republiky. Je to síce vysoko postavený úradník Slovenskej republiky, ale myslím si, že by mali ísť v línii zahranično-politických záujmov Slovenskej republiky a nie vlastných. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem. A mne ďakujem pekne. Dovidenia.